Čaute dronisti, dnes to bude hlavne pre tých, čo prevádzkujú drony profesionálne. Dozvedel som sa, že procesy tvorby nových pravidel sú už v plnom prúde a povedzme si na rovinu, môžeme čakať len sprísňovanie. Hobby piloti sú s tým väčšinou v pohode, ako som spomínal v jednom videu, ale povedzme si otvorene, profesionálnym prevádzkovateľom dronov to môže pekne skomplikovať podnikanie, ak nie úplne zlikvidovať. Príkladom sú aktuálne pravidlá v Českej republike, kde musíte minimálne 2 týždne pred letom obiehať rôzne inštitúcie s papiermi a ak vám to niekde neschvália, tak to môžete zabaliť. No a pokiaľ mám dobré informácie, podobný model sa pripravuje aj na Slovensku. Nechcem tým povedať, že by nemali byť pravidlá alebo že by všetko malo byť dovolené, ale že by sa mali brať do úvahy aj potreby podnikateľov v tejto oblasti, ktorých síce nie je tak veľa ako hobbystov, ale zasa prinášajú dane do štátnej kasy a poprípade zamestnávajú ľudí, takže zbytočné obmedzovanie takýchto subjektov teda nie je podľa mňa spoločenským záujmom. Chcem ešte raz dôrazniť slovo zbytočné obmedzovanie. Ak je obmedzenie logické, tak určite nikto namietať nebude. No a čo je zbytočné obmedzenie a čo nie, to je práve vec, ktorú by mal niekto riešiť. A keďže je to teraz tak, ak mám dobré informácie, že v komisii na tvorbu týchto pravidel nie je nikto, kto by zastupoval záujmy profesionálnych dronistov, ale skôr zástupcovia firiem, ktoré zarábajú na komplikovanosti nariadení a zákazov, tak sa dá očakávať, že nové pravidlá nebudú podnikateľom ústretové. Čo sa s tým dá urobiť? Ja by som navrhol vytvoriť organizáciu, ktorá bude zastupovať záujmy hlavne profesionálnych dronistov. V takejto organizácii by bol prehľad o potrebách jednotlivcov, ktoré by sa organizácia snažila dostať do praxe. Takáto organizácia by mohla mať aj svojho právnika, ktorý by sa špecializoval práve na veci okolo dronov a pomáhal by jednak s presadzovaním záujmov dronistov voči úradom, ale mohol by pomáhať aj členom organizácie. Ak sa vám to zdá ako dobrý nápad, ako prvé by som vás poprosil o vyplnenie dotazníka, aby sme zistili záujem. V prípade dostatočného záujmu by sme mohli potom urobiť postupne ďalšie kroky, ako zvoliť komunikáciu, formu, ciele a potom sa uvidí. Takže ak chcete v budúcnosti lietať bez stresov, budete musieť aj sami preto niečo urobiť. Na teraz stačí vyplniť dotazník, ktorý nájdete tam dolu v popise videa. A na rovinu poviem, že som zvedavý, koľko subjektov vyplní anketu, pretože aj podľa toho budem zvažovať tieto moje aktivity, či to má vôbec význam robiť aj naďalej.